novinka, odchádzam na penziu na Slovensko, do stredného Slovenska, mesto sa nazýva 1000 ľudí utekať. Odchádzam v máji na budúci rok. Nevěřím to, co tam budeš robiť? Opúcham všetky kreditové, ktoré mám. A co tam budeš robiť? Na penzii pekne lečkať. Psa si kúpim, vlčiaka a budem s obsom bačovať po horách. No počkej, Na salašie budem chodiť, na salašie A s kde tam bačami. Budeme vúdku piť. kde tam budeš bydlet, prosím tě, v tom U utěkači? sesternici. Co? U sesternici. Tam mám izbičku. Ona mi to už pred 5 rokmi ma nahovarala, aby som tam zostal na spálo. Ale tedy som bol ešte mladý. To nevím, nemůžu tomu uvěřit. Nemůžu tomu uvěřit. Jaký má krásne byť zariadený. Všetky veci, No co tam budeš robiť celý den? So psom. Celý den? Ja po horách budem chodiť. No nevím. Tam sú salaše, ja tam budem... No přijedeme s Milanem za tebou. No dojdite, ja tam budem mať na salaši vždy pripraveného, vypálenú, dám, A co spáleného a budeš robiť nejaký sír z ovčí nebo něco? všetko. S bačom budem robiť. Jo? S bačom všetko. A poznáš toho písního baču? Sa zoznámim. Jožo tam pozná, ten jej manžel Jankin pozná všetkých bačov tam. To bude, a on stríka, tak jak ja. My dojdeme taký najebaný každý deň domov. A ešte sír stratíme po ceste. To jsem na To tebe. bude bomba. To jsem na tebe zvědavý. To bude bomba. To jsem na tebe moc zvědavý. Ona všetky veci po mojej krstnej, čo ma vychovala, vieš? No? Všetky veci, všetek nábytok zdedila. Kdy jsi se tak rychle rozhodl pro to Slovensko? Včera. Jak k tomu došlo? Som nemohol zaspať. Tak si na ty myslel, řekl si jebu na to. Ne, tak som myslel pred tým 5 rokmi, keď som tam bol naposledy, na tú nábytku, že tam mám izbičku pripravenú pre mňa, ona má trojizbový byt, vieš. Oni dvaja tam bývajú sami. No to jsem zvědavý, dlouho tam vydržíš. Typuju tak 2 měsíce. No, stále, ja sa do Kanady už nevrátim. Ne, už se sem nikdy nevrátí. Ne, obuchám všetky karty, ktoré mám. Auto si tam kúpim za ne. Ale mám to zaznamenaný, jo? Mám Tak, všechno máš to všetko zapísané. Tak Dobre. zatím. Tak, Ať je makaj. Slovakia. Jak Ať je se to bude Slovakia. utěkač? Utekač! Nájde si to v kompútere, je to krásna turistická oblasť. No najdu.